Je mladým slovenským politológom, politickým analytikom, organizoval referendum za predčasné voľby na Slovensku. Od roku 2022 je predsedom Mladých sociálnych demokratov. Vo svojich 30 rokoch sa stal jedným z najmladších slovenských politikov vrcholovej funkcii ako štátny tajomník ministerstva obrany. Mojím dnešným hosťom je Igor Melicher. Ďakujem, že si prišiel. A ja ďakujem. Poďme rovno na takú tú obranu, ktorú ty reprezentuješ na Slovensku. Čiže možno taká otázka dnešných dní, je Slovensko bezpečná krajina a sme tu v bezpečí? To je dobrá otázka, pretože tak 2-3 roky dozadu alebo 4 roky dozadu by to bola otázka, ktorá je v podstate na okraji záujmu. A dnes tým, aká je jednoduchá, je v podstate aj komplikovaná, ale ja môžem povedať aj skrz to, že som na ministerstve obrany, že Slovensko v bezpečí je, pretože sme pevne zakotvení v Severoatlantickej aliancii, máme zodpovedných susedov, aspoň tomu pevne verím teda, že ich máme zodpovedných. A zakotvenie v NATO pre nás znamená, že je to naša sféra bezpečnosti, kde keď sa niečo stane, môžeme aktivovať článok 5 a ostatní nám prídu na pomoc. Sme v NATO už, ak dobre rátam, viac ako 20 rokov a za tých 20 rokov sa nám podarilo stabilizovať vzťahy so susedmi. Čo je problém je, že máme na východnej hranici momentálne, alebo za východnou hranicou máme vojnu, ktorá je od nás, síce je to za východnou hranicou, ale je to viac ako 1500 kilometrov. Ale aj NATO v týchto momentoch dokazuje na základe spoločného obranného plánovania a dokumentov, z ktorých vychádzame, že sme pripravení čeliť krízam. A ja verím, že tá bezpečnostná architektúra, ktorú momentálne máme, aj keď prechádza, možno sa k tomu dostaneme nejakými trenicami, pnutím, tlakom, vydrží a Slovensko bude naďalej bezpečné. Uh-huh. Spomenul si viacero momentov. V týchto dňoch všetci riešia nielen v Európskej únii, ale na celom svete vlastne to, čo urobili Spojené štáty vo Venezuele. Teraz máme ďalšiu tému, ktorú Spojené štáty otvárajú veľmi intenzívne, a to je ich potenciálna anexácia alebo potenciálne zabratie Grónska, čo dánske územie. Dokonca dánska premiérka Mette Frederiksen sa vyjadrila, že ak sa tak stane, tak vlastne NATO sa rozpadne ako Severoatlantická aliancia. A teraz si spomenul si článok 5, tak máme nejakú takú teóriu, že čo by sa stalo v prípade, že naozaj Spojené štáty zaberú Grónsko, že tam potom, ako čo sa stane s tou alianciou, alebo ako budeme reagovať? No nie je to prvýkrát, čo sa niečo podobné stalo, pretože aj vo vnútri aliancie máme dva štáty, ktoré sú v takom latentnejšom, neotvorenom konflikte medzi sebou, a to je Turecko a Grécko. A ten príklad, ktorý môžem spomenúť, je Cyprus, ktorý je v podstate rozdelený už pomaly 70 rokov, 50 alebo 70 rokov, pretože na jednej strane turecká, na druhej strane grécka časť bola medzi sebou vo vojne, tam nejaká nárazníková zóna, ktorá už teda tých 70 rokov funguje. Aj pred pár rokmi, myslím, že to je 5 rokov dozadu, sme videli nejaké trenice a vlastne nejaké napätie v rámci spoločne zdieľaného mora medzi Tureckom a Gréckom. A vždycky prišlo k tomu, že vo vnútri aliancie sa tieto dva štáty vedeli dohodnúť prostredníctvom aj sprostredkovateľov, ktorí sedeli za spoločným stolom. A ja si myslím, že podobný scenár by sa dal aplikovať aj na vzťah medzi Spojenými štátmi a Dánskom v otázke Grónska, ale pozícia Spojených štátov a pozícia Turecka alebo Grécka v rámci NATO je diametrálne odlišná. Spojené štáty tvoria viac ako 50% príspevkov do NATO, sú kľúčovou silou, v podstate, čo povie americký prezident na samitoch NATO, tak to nakoniec aj platí. Keď americký prezident hovorí o tom, že potrebuje mať Grónsko, potrebuje ho získať, aby ochránil svoje národné bezpečnostné záujmy, tak myslím si, že nežartuje a myslí to reálne vážne. Teraz prebiehali aj rokovania trilaterálne medzi Spojenými štátmi, Dánskom a Grónskom o tom, že čo sa vlastne bude diať. Dozvedeli sme sa, že nie je žiadna dohoda na stole, že si Spojené štáty trvajú na tom, čo reálne chcú. Vieme z histórie, že Spojené štáty majú veľkú prítomnosť vojenskú v Grónsku. Aj Dánsko, aj Grónsko vždycky vyšlo Spojeným štátom v ústretí. A dokonca sa tam raz stratila aj bombardér B-52, ktorý niesol atomové bomby a tie zmizli. A Dánsko a Grónsko na to reagovali takým štýlom, že no to sa proste stáva. To si neviem predstaviť, že by sa to niekde inde stalo a nejaký štát by povedal, že stratili sa na mojom území jadrové zbrane, ale to sa proste stáva. Niekde sú pod snehom, ale stáva sa to. Čiže to postavenie, to chcem povedať, že to postavenie Spojených štátov v Grónsku je neotrasiteľné aj dnes. Čokoľvek by Spojené štáty chceli, či by chceli postaviť 8 ďalších základní, ponorkovú základňu, chceli by tam dať ďalších vojakov.
Grónsko aj Dánsko by im to dovolilo. Keďže to Spojené štáty odmietli, lebo toto bol návrh Dánska a povedali, že Európska únia ani Dánsko nevie dobre ochrániť tento ostrov pred Ruskom a Čínou, tak oni ho potrebujú zabrať celý a to je v podstate otázka tá istá ako pri Venezuele, že na jednej strane by to bolo porušenie medzinárodného práva, rozpad NATO, ako aj Venezuela bola porušenie medzinárodného práva. A otázka je, že aký to bude mať potom neskôr vplyv na vzťahy euroatlantické, aké to bude mať dopad na NATO. Z môjho uhla pohľadu zabratie, anexia Grónska Spojenými štátmi je rozpad NATO. V tej danej sekunde by sa to stalo. Uh-huh. Čiže mne je jasné, že máme nejaké bezpečnostné stratégie, o niektorých môžeš hovoriť nahlas, o niektorých nie, ale očakávame, že Spojené štáty to urobia? To je veľmi ťažko povedať niečo na 100% alebo aj očakávať, pretože tiež sa hýbeš už v tej zahranično-politickej oblasti dlhšie a si vieš, že ako tie procesy prebiehajú. Niekedy sú Spojené štáty garantom, pilierom stability medzinárodného poriadku. Oni sú svetový policajt, ktorý ale dnes porušuje tie pravidlá. No a potom príde Irak, potom príde Juhoslávia, potom prídu rôzne prípady, kedy tá pozornosť sa na nich opiera, ale v úplne inom kontexte. A potom to nejako zase prehrmí, potom sú zase garantom a tak ďalej. Tu je veľmi ťažko povedať, čo sa reálne stane, pretože sme vstúpili do úplne inej kvality. Tieto veci, ktoré som vymenoval, Irak, Juhoslávia, teda bombardovanie Srbska, sa diali v momente, kedy Spojené štáty boli v podstate hegemónom a ich sile sa nedokázal vyrovnať skoro nikto iný na svete. Ale dnes vidíme, že sa ten svet zmenil z toho unipolárneho na multipolárny. To znamená, že je viacero tých mocenských centier vo svete. Teda Spojené štáty, Rusko, Čína, India. Ja osobne Európsku úniu nepovažujem za mocenské centrum, lebo zatiaľ to nepreukázala. A dnes, keďže je ten už multipolárny svet nastavený, tak aj v tom multipolárnom svete budú chcieť Spojené štáty hrať prím. A keďže chcú byť opäť najväčší a najsilnejší, ale už sú v nejakej lige, už nie sú sami, znamená, že budú musieť rozšíriť, to je proste reál politika, svoje územie, svoje postavenie, svoje energetické zásoby a tým pádom budú porušovať medzinárodné právo, lebo inak sa to proste urobiť nedá. A ja si úplne nie som istý, že v rámci Európskej únie, ktorá by to mala monitorovať a ktorá by do toho mala vstupovať, sú pripravené nejaké scenáre, pretože jediná reakcia vysokého reprezentanta alebo predstaviteľa pre zahraničnú politiku, pani Kallas, bolo také, že ona to monitoruje, ona to sleduje a asi si s niekým o tom zavolá. Takže ja som veľmi skeptický ohľadom toho, že aké posuny alebo aké správanie budeme môcť vidieť v rámci Európskej únie, pretože to mňa desí najviac. To mňa absolútne desí najviac, lebo to je náš životný priestor. Je to garant našej ekonomickej bezpečnosti a bezpečnosti našich hraníc spoločne aj z NATO a je absolútne prázdny. A my môžeme vychádzať z toho, na čom sa nakoniec dohodneme v rámci stretnutia premiérov a hlav štátov, ale dnes nevidím, že by Európska únia povedala, tak teraz brzdíme, aj priatelia zo Spojených štátov brzdíte. Grónsko je síce autonómna oblasť, ale patrí pod Dánsko a keď tam prídete a budete si to chcieť zabrať anexiou, silou, tak to znamená absolútny rozpad euroatlantických štruktúr a nemyslím si, že je na to pripravená jasná rázna odpoveď. No Európska únia na to určite nemá žiadnu odpoveď. Tam akože sa všetci akoby boja niečo povedať. To vidíme aj v tých posledných vyjadreniach, ktoré vlastne neboli žiadne a nejaká taká rázna reakcia sa nemôže čakať. Na druhej strane Európska únia veľmi vážne hovorí o tom, alebo teda hovorí pani predsednička Ursula von der Leyenová o vytvorení obrannej únie z Európskej únie, že musíme akoby sa ďalej od tých Spojených štátov odstrihávať v prípade nejakej bezpečnosti. A presne keď sa udeje nejaký taký bezpečnostný incident typu, že porušenie práva, že napríklad ako Spojené štáty uniesli prezidenta Venezuely a teraz hovoria vyslovene, ty si povedal, že môžeme akoby očakávať nejaké také zaberanie území, len Spojené štáty dnes sa vracajú k nejakej Monroevej doktríne, ktoré sa priznávajú, kde hovoria, že oni budú hegemónom západnej hemisféry, kde hovoria veľmi vážne o tom, že to nie je len Venezuela, to nie je len Grónsko, to je ďalej Kuba, kde už tam zazneli vyjadrenia, že Marco Rubio môže byť nový kubánsky prezident podľa Donalda Trumpa, to je Kolumbia, to je Mexiko, to sú ďalšie štáty.
že ako vlastne na toto môžeme nejakým spôsobom reagovať, lebo toto je presne to, že tie Spojené štáty sú ten svetový policajt, ktorý sme sa vždy tak spoliehali, keď boli nejaké nezrovnalosti, nejaké veci, ktoré sa diali a teraz, že oni boli tí, ktorí akoby mohli pomôcť, pretože majú tú obrovskú silu, ale keď oni to právo porušia, je veľmi ťažko na to reagovať. A možno nie je to len Európska únia, ale možno je to práve aj Organizácia spojených národov, OSN, ktorá dnes nefunguje, Bezpečnostná rada, pretože tá by mala prijímať nejaké rozhodnutia takisto. Že ako možno vnímaš takýto kontext? Že tu sme akoby tak nejak ani nevieme zareagovať na tú západnú hemisféru, na to, čo sa tam deje. A pritom napríklad také KDH tu tvrdí, že to bolo skvelé, alebo teda pani Lexman, ak budem parafrázovať jej slova, povedala, že to tam správne urobil, lebo tam boli porušované ľudské práva, tak oni mali na to právo. Lenže jednoznačne je vidno z týchto všetkých posunov, že to nie je o ľudských právach, to nie je o nejakej vojenskej sile, aj keď sa to za to zakrýva, ale je to skôr naozaj o ekonomike. Sú to suroviny, je to tá ropa a to Grónsko predsa nie je bezpečnosť, ale Grónsko sú takisto suroviny a námorné cesty a kontrola. Tak Donald Trump povedal verejne na tlačovej konferencii absolútne bez akýchkoľvek okolkov, absolútne bez akékoľvek servítky, že teda do Venezuely prišiel, ja to tak nazvem, do Venezuely prišiel, pretože má záujem o ich ropu a zároveň dodal, že na svete neexistuje taká sila, ktorá by jeho mohla odradiť a zastaviť od presadzovania záujmov, ktoré Spojené štáty majú. Čiže tu už sa nehráme na nejakú morálnu nadradenosť alebo na všetky tie prázdne frázy, tú kopu tých prázdnych frázach, ktoré sa Spojené štáty niekedy skrývali pri presadzovaní slobody a demokracie. Teraz už jednoznačne ide o ropu, ide o vplyv, ide o moc a ja sa veľmi divím aj pani europoslankyni Lexman, ktorá ako verejne povie, že bolo fajn, že Spojené štáty porušili medzinárodné právo. To je vždycky dvojsečná zbraň, pretože ak občan Slovenskej republiky vo vysokej pozícii povie, že mu nevadí porušovanie medzinárodného práva, tak sme potom prvý na odstrel, voči ktorému sa môže porušovať medzinárodné právo. Tu si treba dať veľký pozor na to, kto čo hovorí. Samozrejme, tu by mala byť Organizácia spojených národov absolútne v pozore, pretože OSN bola zriadená po druhej svetovej vojne, aby sa nediali veľké konflikty. Preto sa ustanovila Bezpečnostná rada OSN, kde sú najväčší hráči z celého sveta, ktorí v tom čase držali jadrové zbrania, aj teraz držia ten jadrový monopol. A keď bola potreba, aby sa niekde zasiahlo reálna, to mala byť hlavne, že teroristická hrozba, alebo to mala byť ambícia nejakého štátu, ktorá presahovala buď jeho hranice, záujmy a tak ďalej a začal sa rozpínať na úkor susedov. Vtedy sa mala Bezpečnostná rada OSN zapojiť a povedať, že treba to riešiť. Ale dnes OSN musí prejsť reformou, pretože ak sú Spojené štáty v Bezpečnostnej rade OSN a porušia medzinárodné právo a príde táto otázka na Bezpečnostnú radu a oni to zavetujú, tak kde sa nakoniec pohneme? Rovnako pri Ukrajine Rusi tiež blokujú cez právo veta Bezpečnostnú radu. To isté sa určite stane aj pri Tajvane, keď sa Čína rozhodne, že takisto to je v ich sfére národnej bezpečnosti mať Tajvan, čo je podľa mňa otázka času. A bude nevyhnutné OSN zreformovať, pretože tak, ako funguje dnes, nemá absolútne žiadny zmysel. Pretože ak táto inštitúcia nedokáže povedať jasne, že toto sa robiť smie a toto sa robiť nesmie a na toto nemáte mandát, tak to nemôžete robiť, tak potom sú to zbytočne vyhodené peniaze. Aby som ti ešte odpovedal na tú otázku ohľadne európskej armády, to je veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé. A sa pohybuješ v rámci európskych štruktúr, tak možno by si mi ty lepšie vedela povedať, že ako by sme sa vedeli dohodnúť, kebyže ideme robiť nejakú armádu, že kto má komu veliť. Že či Francúzi budú veliť Nemcom, Nemci budú veliť Francúzom, či to Taliani budú počúvať nakoniec všetky tieto rozkazy, že či Nemci budú brať nás tak vážne, ako berú sami seba, alebo ako berú Francúzov, že či budeme ako Slováci, Češi, Maďari a Poliaci rovnocenní v nemeckých očiach, ako sú oni. Neviem, akože otázka európskej armády už bola na stole snáď v roku 1973 alebo niekedy vtedy, že už je to viac ako 50-ročná otázka a stále v podstate neprišlo k tomu, že by to niekto reálne chcel. Vždycky to chcel ten štát, ktorý bol v tom momente v Európe vojensky najsilnejší, lebo mal pocit, že vytvorením armády bude môcť vojensky ovládať celú ostatnú Európu bez námahy. Čiže to nikto ostatný nechcel pripustiť. A povedzme, že dnes prišiel komisár pre obranný priemysel, a nie že pre obranu, ale pre obranný priemysel, Kubilius,
s návrhom, že by mala mať Európa vlastnú armádu o veľkosti 100 000 vojakov, pretože to je presne ten istý počet vojakov, ktorý chce americký prezident stiahnuť z Európy a že to je vlastne tá garancia. Ja som absolútne presvedčený o tom, že keby povedzme do pár mesiacov takýto projekt vznikol a mala by Európska únia k dispozícii 100 000 armádu, tak je v sekunde na Ukrajine. A ďalšia vojna. To bez nejakej debaty určite, lebo veď Kubilius sa tým ani veľmi netají, tak on pochádza z pobaltských krajín, tiež takisto ako pani Kalasová, čiže dnes hovoríme, ale to je o tom aj vlastne, že Ursula von der Leyenová to prezentuje ako teóriu, že v týchto ďalších 5 rokoch komisia jednu z tých priorít alebo z tých tém, ktorú chce riešiť, okrem obrany Európy, je presne obrana únia, ktorá hovorí o tej nejakej armáde, kde je proste táto debata. A dnes máme zároveň debatu aj o tých 800 000 vojakoch na Ukrajine, ktorí takisto majú byť európsky, ale nevieme odkiaľ. Čiže... Ale my máme predsa obrannú štruktúru, my máme NATO. A keby sme chceli robiť európsku armádu, tak sa potom vytvára duplicitná štruktúra. Môžeme zateoretizovať. OK, ja som ochotný, že poďme teoretizovať, na chvíľku nemyslíme na medzinárodné právo, že sa teraz porušuje a tak ďalej. Povedzme, že nastane hypotetická situácia, že teda Spojené štáty si povedia, že stačilo a že my si ideme riešiť svoj biznis, vy si v Európe riešte svoj biznis a keď sa vám nepáči, že vám ideme odoberať časti vášho územia, tak majte ostré lakťa a nás vyhoďte von. A je, že takáto je podľa nás hra, že toto ideme robiť. Tak my sa musíme nejako v tej Európe skonsolidovať a musíme si povedať, že sám sa nikto v Európe neobráni voči tlaku veľkých hráčov. Slovensko sa sama neobráni určite, ani Poľsko, aj keď má veľa tankov. Nemecko už podľa mňa nemá tú odvahu, aby sa bránilo samé proti celému svetu, lebo už to dvakrát skúšalo a to nevyšlo. Takže ak chceme byť v hre veľkých hráčov, musíme byť veľký hráč, to znamená, že Európa teoreticky by si teda tú armádu mala vytvoriť. Prišli sme do bodu, že v podstate nevieme, že či by to prešlo cez národné záujmy tých štátov a na to, aby mohla takáto armáda vzniknúť, potrebujeme mať nejakú federálnu bázu, lebo inak to v podstate nejde spraviť. Ja si neviem predstaviť federálnu bázu postavenú na pôdoryse bruselskej Európskej únie. Neviem si to predstaviť, čiže z môjho uhla pohľadu je to, a budem teraz ostrieť, to fantasmagória, mať Európsku armádu so 100 000 vojakmi, ktorou by sme chceli riešiť konflikty v našom susedstve. Momentálne to dnes nejde. A preto je veľmi dôležité, aby sme prestali riešiť v EÚ, a možno budem fakt zlý, aby sme prestali riešiť plastové slamky, aby sme prestali riešiť Green Dealy, ale aby sme naozaj si sadli spoločne niekde a si povedali, že ako chceme pôsobiť v tom svete v nasledujúcich 20-30 rokoch, lebo ja mám pocit, že ideme absolútne ad hoc. Ad hoc riešime nepodstatné veci, alebo veľmi málo podstatné veci, ale že to, čo sa deje okolo nás vo svete, tak to ako keby z tej európskej bubliny to nevidíme. Nevidíme, že ten svet sa zmenil. Máme vysokého predstaviteľa pre zahraničnú politiku, ktorý je z Baltského štátu. Máme komisára pre obranný priemysel, ktorý je z Baltského štátu. O obidvoch je absolútne zrejme, že sú to vojenskí jastraby. A keď sa dneska pozerám na Kaju Kallas, tak vidím, že ona nepresadzuje nejaký spoločný európsky záujem, ale mám z nej pocit, že ona presadzuje národný záujem Estónska v rámci Európskej únie. A keď to máme mať takto, že sa nevieme dohodnúť, tak ja si potom neviem predstaviť, že bude fungovať nejaká ďalšia štruktúra, ale keď nás k tomu toto je tá základná otázka a toto bude veľmi ťažká otázka pre mnohých európskych lídrov, lebo ja ju tu nerozseknem. Ja tu neviem teraz povedať, čo sa stane. Ak budeme sa musieť spoľahnúť sami na seba bez Spojených štátov, aký bude ďalší krok? To je absolútne ťažké dneska povedať. No, v podstate my máme problém s tou európskou armádou okrem iných týchto všetkých praktických vecí, lebo samozrejme nejaká hierarchia, nejaké rozhodovanie v rámci tej európskej armády je niečo, čo sa stále ešte nejak ani nediskutuje, lebo je to niečo nepredstaviteľné. Niekto hovorí, že by sa to malo kopírovať podľa NATO, ako to NATO funguje, že to tiež nejaká medzinárodná armáda a podobne. Ale my máme v Európe ešte iný problém, že máme niekoľko členských štátov, napríklad Írsko, Rakúsko, je Cyprus, ktoré sú neutrálne. To znamená, že oni akoby sa nezapájajú do nejakých vojenských aktivít. Ale majú armádu. Majú armádu, ale sú neutrálnymi štátmi a ako by to proste bolo v tom prípade, keby tá Európska únia bola tou obrannou úniou, ktorú chce vytvoriť z nej Ursula von der Leyenová. A vlastne, ako by to celé vlastne fungovalo, keďže tieto štáty sa nejako nechcú do takých organizácií zapájať. Ale poďme na Slovensko. Sme sa rozprávali, či sme teda bezpečná krajina, či je tu všetko bezpečné. My sme konečne dostali nejaké teda vojenské slúbené, môžem povedať,
stíhačky, vojenský materiál, ktorý nám bol dlho sľubovaný. Za čo sme boli kritizovaní v 19., keď sme to schvaľovali ako vláda. Nás kritizovali, že objednávame niečo, ktoré konečne prišlo. Dnes vidíme, že Dánsko urobilo podobne ako Slovenská republika, že poslali všetko na Ukrajinu a dnes majú reálny problém s Grónskom a nemajú teda čím v tom Grónsku zasiahnuť, takže im idú pomáhať Nemci. Je Slovensko teda už obranyschopné v tomto prípade, ako dnes, keď sedíme? Už sme obranyschopní, keď sa niečo nebodaj teda môže udiať? Ti hneď odpoviem, ale zaujímavá taká malá poznámka je, že Dáni dnes kupujú F-35 zo Spojených štátov a keď ich kupovali, tak v tom návrhu na kúpu bolo napísané, že potrebujú silnejšie stroje pre ochranu Grónska. Takže to je také veľmi zaujímavé. My už dnes máme 10 stíhačiek F-16, máme zazmluvnenú protivzdušnú obranu, ktorá by mala prichádzať postupne už tento rok. Prídu bojové obrnené vozidlá, pozeráme sa po nejakých nových tankoch, zvyšujeme počet vojakov v ozbrojených silách, modernizujeme, staviame nemocnice, obnovujeme infraštruktúru. My v podstate vychádzame z článku 3 NATO. Článok 3 hovorí, že každý členský štát NATO by sa mal dovnútra posilniť do takej miery, aby vedel ochrániť sám seba a tým pádom aj všetky iné štáty aliancie, keď na to príde. Čiže my v tej modernizácii pokračujeme celkom dobre, za čo som veľmi rád a to patrí obrovské poďakovanie a klobúk dole ministrovi obrany Robertovi Kaliňákovi, lebo je skutočne nevídané, akým tempom on dokáže napredovať, ako rýchlo dokáže doručovať výsledky a v akej kvalite. Ja som sa s tým nestretol ešte nikdy. Je to skutočne výkon hodný do Guinnessovej knihy a držím palce každému inému ministrovi obrany, ktorý tam príde, aby pokračoval v takom tempe, lebo si nemyslím, že to je úplne reálne. Ale my sme dnes na dobrej ceste. Máme pred sebou ešte tú cestu veľmi dlhú. Je tu aj investičný dlh. To má asi každá zložka v rámci obnovy a modernizácie kasární, útvarov, nejakého ďalšieho vybavenia. Ale sme na tom dobre. Sme na tom fakt dobre a keď pôjdeme takto aj ďalej a všetko sa udrží tak, ako je, zaklopeme si, aspoň zatiaľ, tak budeme schopní naplniť ten článok 3, ktorý nám vyplýva zo zmluvy o NATO a už postupne budeme vedieť zapojiť tie naše stíhačky už tento rok tak, aby obraňovali náš vzdušný priestor a možno sa zapájali aj do nejakých misií v zahraničí. Spomnú si Roba Kaliňáka, musím sa spýtať, aký je Robo Kaliňák šéf? Ťažký, náročný, ale výborný zase na druhú stranu. Pretože dá sa s ním porozprávať, že nie je povýšenecký, nie je arogantný, ako je to podľa mňa správny a férový človek, ktorý fakt vie oceniť úprimnosť a trvá na doručovaní výsledkov, ale tá jeho precíznosť a to, ako dbá na tie detaily, aby proste všetko fungovalo, z neho robí náročného šéfa, ale je to dobrý človek a to, že som mal možnosť ho spoznať lepšie, tak aj mne v mnohých pohľadoch alebo proste v mnohých aspektoch mi zmenilo aj na ňo pohľad. Lebo ja som ho často stretol, ešte keď som nebol na ministerstve obrany, na chodbe, ako telefonoval, ako bol často nervózny a tak ďalej. Ja chápem, prečo je už nervózny teraz, keď vidím tie výsledky. Tak ono reálne vlastne je pravda, že treba povedať, že ty si veľmi mladý človek v takej vysokej pozícii, čiže potrebuješ akoby nejakého človeka, ktorý ťa potiahne a Robo je taký človek, ktorý vie odovzdať. Je náročný, pretože je náročný na seba. To ja mám tiež vlastnú skúsenosť s ním, ale je náročný a potom tých ľudí vie potiahnuť oveľa viac a rýchlejšie. Je to dobrý príklad. Určite je to dobrý príklad hodný nasledovania. 100%. Akože je dôležité, aby ja sa nejdem starať iným politickým stranám do toho, ako fungujú, ale ak majú takého politika alebo takého človeka, ako je Robo Kaliňák alebo ako je Robert Fico vo vnútri svojich strán, tak určite by mali dobré príklady, ktoré sú hodné nasledovania. To každému odporúčam, niečo takéto. Poďme späť k tej slovenskej obrane. Veľa sa hovorí a aj to predsednička Európskej komisie prezentuje takú ďalšiu vec, ktorá sa týka obrany Európskej únie a aj Slovenska. To je vlastne obranný štít proti dronom. Taká dronová stena. Najskôr bola teda teória nejaké dronové steny. Dnes hovorí predsednička Ursula von der Leyenová o kupole 360 stupňov okolo celej Európskej únie, ktorá bude zachytávať drony, ale potenciálne aj iné nebezpečné aktivity v našom susedstve. Nehovoríme nielen o ukrajinskej hranici, ale hovoríme napríklad aj o Stredozemnom mori, o imigrantoch a takýchto veciach. Má Slovensko dostatočnú obranu proti dronom? Bo teraz sme mali nedávno takých viac incidentov, nie na Slovensku, ktoré sa udiali, že tu ľudia púšťali drony na letiska napríklad,
ktoré, treba takisto povedať, že podľa mojich informácií neboli žiadne zatiaľ nejaké potvrdené veľmi ruského pôvodu, okrem toho, čo bolo v Poľsku. Ale to nebolo úplne 100%, takže sme na to pripravení, že nemusia sa ľudia báť, že tu nejaké drony budú? Ja by som si veľmi želal, aby predsednička Európskej komisie vedela, o čom hovorí. A ja nejdem skúmať, že či vie, o čom hovorí, alebo nevie, o čom hovorí pri týchto dronoch, ale keď ju počúvam, tak skôr mám pocit, že nevie veľmi, o čom hovorí. A základný kameň úrazu je ten, že Európska únia nemá čo riešiť obranu. Nemá čo riešiť dronovú stenu, kupolu a neviem ešte čo všetko. Aj keď tu boli tie ponuky a názory o tom, že sa zriadi nejaká koalícia, ktorá bude riešiť ten dronový múr, to nebolo o tom, že kde sa nasadia drony a proti čomu budú fungovať, ale to bola otvorená výzva pre firmy na to, že kto bude nejaký dron vyrábať. To sú všetko veci ohľadom priemyslu. To nie je záležitosť obrany, lebo obranu v Európe rieši momentálne NATO a vojenský veliteľ NATO v Európe, takzvaná funkcia SACEUR, to je Grinkiewicz, je to Američan, ktorý velí v podstate európskym vojskám a NATO samo o sebe robí kroky k tomu, aby bola vybudovaná nejaká dronová bariéra alebo by bola vytvorená dronová obrana v rámci východnej hranice NATO a Európskej únie. Dneska už funguje niečo, čo sa volá Eastern Sentry. To funguje hore v rámci pobaltských štátov, čo je ochrana tak dronov, stíhačiek, satelitov, radarov a námorných plavidiel, aby vedeli včas identifikovať, či nejaký nepriateľský objekt prichádza alebo neprichádza. Ale kupola, ktorá by mala podľa predsedničky Európskej komisie chrániť moria, súše, vzduch, všetko, to je sci-fi. To je sci-fi za mňa. Akože NATO vie, čo robí z veľkej časti, ale toto sú také... Mne to príde, že ona sa zobudí a ona to vidí v správach, ona to potom povie. Nemá to absolútne žiadny reálny základ v ničom. Ja som zachytila, teraz spomenul Eastern Sentry, že sa to má premenovať, že boli také teórie, ale neviem, nakoľko to bola relevantná informácia, nakoľko to bol hoax, že to chcú zmeniť na Arktik, aby to bolo vlastne ochrana celého Arktiku a všetkého už zahrnúť do toho Grónsko, že vlastne celé sa to nejakým spôsobom presmeruje. Je to pravda, alebo je to hoax? No v prvom rade by s tým museli súhlasiť aj Spojené štáty, aby sa vytvorilo nejaké Arctic Centry a to je opäť to, že každá organizácia je viac menej, či chce alebo nechce, poznačená nejakou byrokraciou. A keď tam bude člen, ktorému zmena vyhovovať nebude, no tak sa to proste neuskutoční. Neviem odhadnúť, do akej miery by to mohla byť realita, ale myslím si, že Eastern Sentry sa v skorej budúcnosti nezmení na žiadne iné centry. Dneska som zachytil správu, že Francúzsko chce poslať vojakov do Grónska, aby teda tam vytvorili nejakú bezpečnostnú misiu proti Rusku a Číne. Nie na ochranu Grónska, ale na ochranu Grónska proti Rusku a Číne. A že takto sa otvárajú dvere Spojeným štátom, nech teda oni prídu do tej misie vstúpiť. Neviem sa na mňa, ale tak 5000 vojakov, keď chceš niekde poslať, tak je to symbol toho, že asi ukazuješ niekomu, že ti na tom veľmi nezáleží. Lebo keby chcela európska časť NATO naozaj ukázať niekomu aj vnútornému členovi, že prosím ťa, nechoď sem, tak tam ide na desiatky tisíc vojakov, nie 5. Tak Ukrajine sľubuje 800 000. No, to je presne ono, že ja sa často hádam aj s poslancom Národnej rady, s pánom Baláškom, a on je veľký zastanca koalície ochotných. A on hovorí, že to je vlastne budovanie novej európskej obrany a že to je ten základ a Slovensko je z toho vylúčené. Ja mu veľakrát hovorím, že mlží, lebo to nie je žiadne budovanie novej európskej obrany. Je to spolok štátov, ktoré hľadajú mechanizmus, ako sa vojensky dostať na Ukrajinu. A ja som pred pár mesiacmi v jednej komerčnej televízii povedal, že by bolo fajn, keby Ukrajina bola pod vplyvom Ruska, tak ako to bolo do roku 2014, keď tam bol Janukovič a na jednej strane mal dobré vzťahy s Ruskom a na druhej strane chcela, aby Ukrajina išla do Európskej únie. A bola Ukrajina vo svojej územnej celistvosti a prebiehal na nej biznis, prebiehali na nej dobré vzťahy, bola tam veľká ruská národnostná menšina. Potom prišlo Rusko, porušilo medzinárodné právo, čo sme jednoznačne odmietli. Ale musíme sa aj pri tom, čo sa momentálne deje na svete, pozrieť na to, že tí Rusi už posledných 25 rokov asi hovoria o tom, že Bielorusko, Ukrajina, Gruzínsko sú štáty, ktoré považujú oni za kritické pre svoju národnú bezpečnosť. A často hovoria o tom, že
tam nesmie byť žiadny iný vojenský prvok, lebo to považujú za svoje vlastné ohrozenie. A keď niekto v Európe, ako je pán Valášek z Progresívneho Slovenska a jeho ostatní priatelia v Európe, rozprávajú o tom, že v rámci koalície ochotných je absolútne nevyhnutné, aby sa spravila nejaká medzinárodná koalícia, ktorá pôjde na Ukrajinu už počas prímeria, nie počas mieru. To znamená, že je ďalší vojenský prvok, ktorý prichádza na Ukrajinu. Je to vojenský prvok zložený zo štátov NATO, ktorí tam majú operovať vo veľkosti desiatok tisíc. To je zárodok ďalšej vojny. Ja si neviem predstaviť, keby sa poskladali napríklad, že Rusi, Číňania, Indi a Iránci a teraz by poslali 300 000 vojakov do Mexika, lebo proste však je to slobodná, suverénna krajina a že oni majú právo a že my ich tam teda pošleme. Že čo by robili Spojené štáty? Že videli sme, čo urobili v 60. rokoch, keď išli len lode a proste... Čo urobili vo Venezuele, keď nemali Venezuelu pod kontrolou. Nabehli, vyťahli prezidenta a zrazu dnes sme videli správy o tom, že sa predalo prvá ropa sa predala venezuelská pod kontrolou Spojených štátov a Spojené štáty dnes to zinkasovali $500 miliónov na základe porušenia medzinárodného práva. A teraz, toto je tá ťažká schizofrénia v Európskej únii, že keď sme ochotní tolerovať všeličo na svete, ako sa potom Európska únia postaví k Ukrajine a k Rusku, keď na jednej strane v rámci vojny na Ukrajine kritizuje správanie Rusov a na druhej strane povie, že určité veci monitoruje a asi si s niekým zavolá. Aký to vysiela signál Ukrajincom? Aký to vysiela signál Rusom? No tým, že nemáme žiadnu jednotu a nevieme, čo máme robiť v tej Európskej únii, lebo sme sa príliš na tie Spojené štáty spoliehali, že oni budú akoby tým spravodlivým, ktorý... Ale pravdou je, že treba odsúdiť to porušenie medzinárodného práva, ktoré sme robili aj v prípade Ruska, tak v prípade Spojených štátov. Verím, že a myslím si, že premiér to urobí aj pri tom stretnutí s Donaldom Trumpom, na ktoré sa chystá. Ano. Len tam treba vidieť potom ten pragmatizmus, že napriek tomu, že my vieme, že to Rusko porušilo právo, že sme ich kritizovali, napriek tomu obchodné vzťahy, nejaký pragmatizmus v tých vzťahoch je dôležitý a takisto to vnímame aj zo strany Spojených štátov, že jedna vec je niečo v nejakom prípade nejakej krajiny. A tu by som sa ťa spýtala, že či, pretože ja som, pani Lexman mi povedala v jednej relácii, že Venezuela ohrozuje Slovenskú republiku. Že či naozaj, neviem, ale že či náhodou nemáme nejaké informácie, že Venezuela to nejak ohrozuje Slovensko, že nám tu posiela nejaké drogy a podobne, že či je táto informácia pravdivá. Nie. Nie je to pravda, pre Boha, ako by to mohli robiť. Myslela som si to, len som potrebovala teda uistenie aj z tvojej strany, že to tak nie je. To je takéto ospravedlňovanie si neospravedlniteľného. A vidí proste, že sa tam porušilo medzinárodné právo a ešte to aj privíta a povie, že dobre to bolo tak, lebo oni nám škodili. Ako tá Venezuela nám škodila. Ešte treba povedať, že Veľkonočné ostrovy nám škodia na konci dňa. Určite áno. Čiže možno ešte pár slov k tej vojne na Ukrajine. Máme nejaké očakávania alebo nejaké také možno čo by sme mohli povedať verejne, že ako to vyzerá skutočne na tom fronte. Lebo tu vidíme na jednej strane správy, kde nám jedna strana spektra hovorí, že Rusko vojnu prehráva, už tam prehral vojnu 80 krát, už tam všetci odišli, už tam všetci dezertovali a všetko je vykradnuté. A na druhej strane vidíme, že proste tie ruské médiá, alebo tie iné médiá teda hovoria, že ako oni ďalej napredujú, že kde je tá skutočná pravda a akože možno čo očakávame, že sa stane v najbližšom období. No, Rusko nemá žiadny záujem momentálne na tom, aby prestalo. Pretože ukrajinská armáda je dosť opotrebovaná. Žije iba skrz toho, že tam Západ posiela muníciu, zbrane a peniaze. Možno tam posiela aj vojakov, potajme, to nevieme, ale niektoré ruské hlavne zdroje tvrdia, že áno. Rusi nemajú dôvod momentálne prestať, jedine, že by dostali veľmi dobrú ponuku, pretože každý deň sa posúvajú o kilometre štvorcové na Ukrajine. A žijeme vo veľmi zaujímavej dobe silnej propagandy, ktorá je na jednej strane aj ruská, ktorá je na druhej strane aj ukrajinská, aj európska. Treba si dávať veľký pozor na to, aké informácie konzumujem, lebo na konci dňa môžeme robiť diskusné relácie o niečom, čo vôbec nie je pravda a točiť sa v jednom kruhu aj 3 mesiace. Pravdou zostáva to, že ak Rus vydrží vo vojne ďalší rok, 2 alebo 3, tak jemu to zase tak veľmi neuškodí. Bude mať určite nejaké straty, ale na druhej strane extrémne opotrebuje ukrajinskú armádu, opotrebuje rovnako to odhodlanie Európy, ktoré doteraz Európa má, bude ďalej postupovať.
zaberie územia, ktoré si momentálne vytýčil a nemyslím si, že bude chcieť prestať v rámci obsadzovania niektorých regiónov, keď dookola hovorí Rusko, že chce mať Ukrajinu ako neutrálny štát alebo bez nejakého iného vojenského prvku, ktorý je garantom ich národnej bezpečnosti. Čiže momentálne môže byť mier dosiahnutý jedine vtedy, keď sa bude rokovať medzi Ruskom, Ukrajinou a nejakým sprostredkovateľom, čo môže byť, aj nemusí byť Spojené štáty, lebo tie sa o to snažili. Turecko a musí dostať Rusko dobrú ponuku, lebo momentálne má momentum, momentálne postupuje a skôr tá Ukrajina je v nevýhodnej situácii. Dnes povedal Donald Trump, že jediný, kto bráni podpisu mierovej dohody je Zelenský, čo akože vysiela nejaký signál všetkým. To, čo môžeme robiť my, na Slovensku je to, že budeme trvať na ukončení vojny, na čo najrýchlejšom nastolení mieru, dodržiavaní tohto mieru a aby sa prestalo porušovať medzinárodné právo, lebo to nás chráni. Čiže to, čo môžeme robiť my, je volať po veľmi silnej diplomácii, ktorá by sa mala v Európe oživiť. Ale vieš, o čom je to, keď... No šéfka diplomácie pani Kalasová. Áno, vieš, 3 roky nechceli urobiť nič. 3 roky bolo zakázané sa s Putinom vôbec rozprávať. Dnes Macron povie, že teda by sa bolo fajn s Putinom porozprávať. Podporí ho v tom premiérka Meloni z Talianska. A Ursula von der Leyen povie, že vyjednávací tím by mali viesť Kaja Kallas a fínsky premiér Stubb, alebo ako sa volá. A oni by mali viesť vyjednávací tím s Putinom. Poslať 2 ľudí, ktorí fakt, že nenávidia Rusov, aby s nimi rokovali o prímeri, je snaha o to, aby mierové rokovania stroskotali, pretože z ich pohľadu sú to mierové rokovania, na ktoré tam ani nechcú byť. Čiže bolo by fajn sa ja sa vracam k tomu, čo som povedal, na tej európskej úrovni dohodnúť, že či ideme ďalej riešiť Green Deal, alebo či ideme riešiť extrémny plameň, ktorý máme všade v susedstve, okolo nás a budeme sa ho snažiť uhasiť. A keď ho chceme uhasiť, tak treba nám schopný vyjednávací tím, ktorého súčasťou podľa mňa by mal byť Robert Fico, určite 100%, a nejaký ďalší realpolitik, podľa mňa by to mala byť premiérka Meloni, a oni by mali ísť za Putinom do Kremľa a začať jednať o tom, že čo sa má reálne diať. Lebo ani Kallas, ani Kubilius, ani Stubb, nikto to iný nevyrieši, iba politici, ktorí nie sú zdiskreditovaní. Pravda vie, že aby tí ľudia mohli zabezpečiť a robiť mediátora, musia byť uznávaní obidvoma tými stranami ako rešpektovaný partner, takže to, čo si navrhol, ja podpíšem hocikedy, že je to naozaj dobrý nápad, lebo pravdou je, že my ľudia si myslia, že niekto to má urobiť, lenže neexistuje inštancia, inštitúcia na celom svete, ktorá by povedala, že kto to bude. Čiže ktokoľvek získa tú dôveru z obidvoch strán a bude schopný ísť reprezentovať nejaké mediačné, proste niečo mediovať medzi tými 2 stranami, má reálne možnosť to vyriešiť. Čiže je to možno taká otvorená téma aj pre nás, že aby sme sa ďalej venovali sa jej. Teraz premiér povedal nedávno v televízii tiež, že Kallasová si neplní dobre svoju funkciu, že budeme navrhovať jej odvolanie alebo vymenenie, čo je veľmi ťažké. Síce. Bodaj by sa také niečo udialo. Čiže akoby reálne ako povedal premiér na začiatku tohto roka, veci sa budú diať veľmi tento rok. Čiže možno aký je taký tvoj odhad, že čo môžeme čakať v tomto roku? Alebo môžeme čakať čokoľvek? Môj odhad je taký globálny. Môj odhad je taký, že vstúpili sme do multipolárneho sveta. 1.1.2026 je deň, kedy sa začala Liga veľmoci. Ja to tak nazývam. Vstúpili sme do multipolárneho sveta a začala sa hrať liga. A v tejto lige ide o to, kto bude na čele a kto bude na dne a budú to iné štáty, ktoré sa budú chcieť do tej ligy dostať. Takže budeme vidieť postupnú eróziu medzinárodného práva. To je prvá vec, ktorú budeme vidieť. A budeme vidieť, ako sa budú jednotlivé štáty posilovať na úkor iných. To, čo napríklad robia Spojené štáty momentálne, ja čítam tak, že sa snažia získať kontrolu nad venezuelskou ropou a nad iránskou ropou. Ano. Pretože oni majú, ich sila vychádza iba z toho, aký je silný dolár. A dolár je rezervná mena pre biznis. V dolári sa obchoduje aj ropa. A Spojené štáty majú veľký inflačný problém, lebo za minulý rok vytlačili toľko isto dolára, ako bolo vytlačené do terajšej histórii. To znamená, že ak by dolár neprúdil vo svete a nebol rezervnou menou a obchodnou menou,
vrátil by sa do Spojených štátov a zrazu by kilo alebo krajec chleba by stal 300 alebo $3,000, tak ako to bolo v predvojnovom Nemecku. To znamená, že ak Amerika si zaistí ropu, tak bude mať na ďalších 50 rokov ochránenú pozíciu na čele tejto ligy veľmocí a bude preto robiť všetko. Na konci sú veľmi aktívne Spojené štáty aj v tom Iráne, kde sa snažia zase dostať toho šacha, naspäť toho kráľa. Budeme vidieť posilňovanie Ruska, ochranu jeho hraníc, alebo teda návrat do hraníc bývalého Sovietskeho zväzu. Myslím si, že sa stanú určité veci v severnom Kazachstane, že sa posilní prítomnosť v rámci Gruzínska a Bieloruska, že sa v Bielorusku rozmiestnia jadrové zbrane. A podľa mňa Čína bude rovnako chcieť si zaistiť svoje okolie aj Tajvan. Spojí sa s Vietnamom, posilní socialistickú alebo tú komunistickú infraštruktúru. Bude veľmi silno lákať do toho aj Rusko, pretože pre Rusov je výhodné mať zriadenie, kde nemusí robiť voľby, pretože už sa od západu odstrihli. A zúfalec roka alebo hráč na záver bude Európska únia, pretože tu sa nevieme zhodnúť absolútne na ničom a bude musieť prísť kataklizma, lebo nie je pre nás výhodné, aby sme sa rozprchli do rôznych táborov. Každý v Európe vie, že je pre nás výhodné byť pokope a príde kataklizma v tom, že sa budú musieť zahodiť národné ega štátov. Ja neviem, že má zaniknúť národných štátov, vôbec nie, to by som si nikdy neprijal, pretože to je esencia Európy, ale bude sa musieť spraviť iný pôdorys a nie bruselský. A čím skôr si prejdeme nejakou kataklizmou, ktorá vyčistí stôl a dostane nás do ligy veľmocí, z druhej ligy regionálnych mocností, tým skôr sa budeme vedieť uchrániť. Tieto všetky procesy ja vnímam, že sa odštartovali teraz v roku 2026 a budú trvať v nasledujúcej dekáde možno viacerých, pretože aj keď si mnohí myslia, že o 3 roky prezident Spojených štátov odíde a budú ďalšie voľby, áno, možno odíde, budú ďalšie voľby, alebo teda s vysokou pravdepodobnosťou áno, ale jeho politika neodíde. A tento svet neodíde. Myslím, že si vystrašil dostatočne veľký počet ľudí, ktorí nás sledujú. Ja som veľký realista všetkým, ale treba ako očakávať najhoršie, to je určite pravda, že treba byť na to pripravený. My máme budúci týždeň odvolávanie pani predsedničky Ursula von der Leyenovej, ktorá zase nebude úspešná, ale možno vymeniť tých ľudí na čele Európskej únie je jedno z riešení, aj keď v takom polčase, aby sa tá situácia trošku zlepšila a upokojila. Aj teraz je to tak, že v podstate tá mienka Európanov, aj to, čo odzrkadlili vo voľbách do Európskeho parlamentu alebo do národných vlád, nezodpovedá tomu, aké má momentálne Európska komisia zloženie. Určite nie, je to trošku taká zložitejšia politika, ale možno čo nám ako v Slovensku môže pomôcť, bude znovu nastavenie V4 ako spolupráce, lebo my sme veľmi silný región, ak ťaháme spolu za jeden povraz, takže dúfam, že všetky naše vnútorné spory a podobné veci sa vyriešia medzi tými jednotlivými členskými štátmi v tej vyšegrádskej štvorke. Musíš mať silných lídrov, ale aj ako tá V4, ak začne reálne fungovať, vyzerá, že sa nám to začína štartovať znova. Môže byť akoby silným hráčom v Európe, určite, pretože tam sú viaceré momenty, ktoré nám môžu hrať v náš prospech. A týmto by sme skončili politickú časť. Myslím, že veľa vecí sme povedali, ktoré budú ľudí veľa zaujímať. Ale veľa by sa dalo ešte. Ešte by sa dalo, takže ja ste určite ešte niekedy pozvem naspäť. Ale teraz také trošku osobnejšie veci, lebo toto ľudí takisto veľmi zaujíma. A začnem... To je tá horšia časť. Začnem tak z ostra. Čo som si na teba naštudovala je, čo málo kto asi vie, že ty máš hudobný talent a že si reper. Neviem, či mám hudobný talent, lebo kebyže ho mám, tak asi robím skôr to. Ale nie, žartujem. Každý mal nejakú mladosť. Ja mám rád hudbu. Aj som nejakú hudbu robil v minulosti. Mal som svoju hudobnú skupinu hip-hopovú v malom meste, odkiaľ pochádzam, v Poltári. Mali sme aj nejaké koncerty, vydali sme aj nejaké CDčko. A plánuješ sa k tomu vrátiť? Kedy? Ale môžeme to niekde očakávať nejaké nové CD alebo nejaké nové hudobné počiny? Na to, aby sa niečo takéto dalo spraviť, ako aby sa dalo pokračovať v hudbe, v tvorení hudby a písaniu textov a nahrávaní, tak na to musíš mať vyčlenený čas. Ja si pamätám, že ja som prišiel domov napríklad zo školy, zapol som si počítač alebo som si zobral zošit, pustil som si hudbu, nejakú, na ktorú som chcel nahrávať. A hralo mi to dookola, kým som nenapísal si k tomu text a to bolo napríklad, že ja neviem, bolo
14:30 a ja som zavral ten počítač o 12:30 a ešte som nemal celý text dopísaný a pravidelne som sa k tomu vracal, pravidelne som to upravoval a tak ďalej. Na to teraz už čas nie je. Musím sa venovať dôležitejším veciam, za ktoré som rád, že sa im môžem venovať, ale ja veľmi pozitívne na to spomínam. To bolo pekné Ste obdobie. stále v kontakte s tými ľuďmi, s ktorými ste mali tú skupinu? Z väčšej časti áno. Už iba tak akože sem tam nejaké posedenie, alebo si napíšeme, alebo sa niekde vidíme, ale jeden môj kamarát, s ktorým som predtým bol v kapele, tak to nazvem hudobnej skupine, tak ten ešte ako tak zvykne niekedy niečo nahrať. Ja už nič a potom ešte jedného, ktorého sme mali, nášho kamaráta, ktorý mal najväčší hudobný talent z nás, pretože ten vedel hrať na gitare, na bicie, na fujaru, na všetko možné, vedel robiť s elektronickými nástrojmi. Tak ten ešte, myslím, stále sa hudbe venuje, ale už iba proste v nejakom tom svojom, tak ako to má on rád. Môžeme tie počiny ešte niekde vidieť? Dá sa to niekde na YouTube alebo niekde? Alebo Pár vecí na internete ešte asi je. Tak si naštudujeme. Niektoré veci už aj môj kolega stiahol preč, lebo Zlatý bol povedal, že ma chce chrániť. A som rád, že netreba to robiť, lebo ako ja som hrdý na to, čo som nahral, ja som blbosti nenahrával. Ja som písal tie texty niekedy aj 2 týždne, jeden, aby to malo zmysel. Ale rozumiem aj tejto jeho motivácii. Už samozrejme sa to prefláklo. Už takú prvú väčšiu debatu televíznu som mal s poslancom Národnej rady, s pánom Krupom. A ten mi povedal, že tuto nejaký reper z Poltára sa stane štátnym tajomníkom. Tak som povedal, že vidíte, aj vy ste mali repovať a tiež by ste boli štátny tajomník. Dá sa to použiť aj tak. Takže sme sa dozvedeli, že si reper, že si tvoju hudbu stále ľudia môžu niekde pozrieť. A teraz by sme chceli vedieť tak viac o tebe, takže ti dám takých pár krátkych otázok, ktoré budú, že takú krátku odpoveď, čo ti napadne, aby sme nad tým veľmi nepremýšľali, aby sme vedeli, čo máš rád. No, poďme na to. Čo jedávaš na raňajky? Nič. Nič? To nie je dobrý príklad. Prečo? A kedy ješ prvé jedlo? Na obed. Na obed. OK. Preferuješ kávu alebo čaj? Kávu. Kávu, dobre. Obľúbené jedlo? Pizza. S čím? No s ananásom určite nie. Nie? Takže ananás na pizzu nepatrí? Mám rada aj ananás na pizzu, ako nedávam to primárne, ale tak skôr si idem také, že ten paradajkový základ, syr, šunka, kukurica a možno šampióny k tomu. A vieš variť? Myslím si, že áno, ale že či dobre, tak to nejak musia druhý posúdiť. OK. Si rána vtáča alebo nočná sova? To sa tak mení v tom živote. Inak. Lebo niekedy som bol nočná sova, teraz som skôr ráne vtáča. Keď mám voľno, napríklad 2-3 týždne, tak som zase nočná sova a potom, keď idem do práce, som ráne vtáča. Ako kedy, ako treba. Čiže vieš sa prispôsobiť. Máš radšej knihu alebo film? Toto je veľmi dobrá otázka, inak perfektná. Nad tým som sa nikdy tak nezamyslel. Mám asi radšej film. A nejaký špeciálny obľúbený, ktorý by každý mal vidieť? Interstellar. To je aj môj obľúbený film. Leto alebo zima? Leto. Príroda alebo mesto? Príroda viac. Ale vychutám sa aj mesto. To je tak 50/50. Neviem si predstaviť, že by som bol non-stop iba v jednom. Oblek alebo rifle? Rifle. Ani rifle, tepláky mám ja najradšej. Tepláky, tak reper. No. A je to pohodlné, lebo všetko tak... Oblek už dlho tlačí, rifle už dlho tlačia. To je také. OK. Sladké alebo slané? Slané. A čo konkrétne možno? Čipsy. Čipsy, také guilty pleasure. Hej. Si skôr tímový hráč alebo solo? Tímový. Tímový. Futbal hrával dlhé roky. Veľmi dlhé roky. Takže ja aj som za si Smer zvykol. si hrával. Za MSD si hrával. No jasne, za všetko. Pravdu na rovinu alebo diplomáciou? Na rovinu, pravdu. To najťažšie inak. Kto je tvoj vzor? Politický, životný, akýkoľvek? Robert Fico dlhé roky, môj vzor. A Cristiano Ronaldo tiež. Pretože tá disciplína a morálka, to je neuveriteľné. A aj moja mama, aj môj otec. V veľkej časti. A posledná otázka. Ktorý je tvoj obľúbený zákusok? To viem veľmi presne. Kokosová gulička. Kokosová gulička. Takže na Vianoce si užil.
Veľmi málo ju mám, lebo väčšina ľudí tam, keď ju robí, tak do toho dáva dovnútra čerešňu a to nemám rád. Ja mám rád čisto kokosovú čokoládovú guličku s kokosom na vrchu. OK. Takže, keď budete chcieť potešiť Igora Melichera, viete, čo mu priniesť. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Veľa sme sa dozvedeli od teba. Upokojil si, myslím si, že veľa ľudí, čo sa týka bezpečnosti Slovenska. A veľmi rada ťa niekedy opäť uvidím. Prajem ti všetko dobré. Ďakujem, že som mohol prísť. Ďakujem za tento dobrý rozhovor, nevydané, lebo väčšinou aj ty máš asi tú skúsenosť, že tie rozhovory také dobré nie sú. A verím, že som niekoho upokojil. Tiež si myslím, že som niekoho aj neupokojil s tou mojou predikciou, ale veľmi rád prídem aj na budúce. Ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia.